Tak vážení, vítam vás na dnešnej zvodke. Prišiel výpis z ministerstva. Vraj sa málo venujeme v našom okrsku občianskej súnáležitosti. Oh. Tak. Marošku, ale to mne napríklad sa absolútne netýka, nie? Za to, že ja som každý deň súložitý, hej? Už spýtajte občaniek. Ale hric. Veď to znamená úplne niečo iné. Občianská súnáležitosť, to znamená, že... To na mňa sa nepozeraj. Ja to neviem. To znamená, že ako okresoch sme príliš uzavretí a nežijeme skutočnými problémami našich občanov. Ty čo mi skáčeš do reči, ty debil? Čo mi skáčeš do reči? Veď teraz som to chcel povedať, šéfko. Teraz som presne toto chcel povedať. Ale inak je pravda, že občania o nás málo vedia ako o ľuďoch. Mm. Napríklad to, že som vicemisto Polčany, to podľa mňa stále polka mestečka netuší. No, veru. Mali by sme sa tak viac s tými obyvateľmi ako stretávať. A tak pekne, úprimne si vymieňať napríklad zabíjačkové špeciality. Akože ja donesiem tlačenku, ale ty mi dáš podhrdlinku. No, a kto by nemal čas, tak faxom. Či? Takto, jednoznačne ministerstvo vidí to tak, že by sme mali byť taký viac menej civilnejší, hej? Aha. No, takže budeme chodiť, čo? V civile. V civile? Áno. V civile? No. V civile? V civile? Šéfko, ale veď ja vôbec neviem, že či vôbec nejaký civil mám. Viete čo, a keď ja už budem chodiť v civile, tak kam si strčím pendrek? Kam si strčím pendrek? No, takto. Ďalej navrhujem, bolo by dobré, keby sme pre našich občanov urobili nejakú slávu, zorganizovali taký nejaký svetový deň. Čo poviete? Svetový deň, ktorý je oficiálne v kalendári. Áno, svetový deň. Áno, svetový. Čo? A že by sme to spoločne s občanmi oslavovali? No. Napríklad 25. november, Medzinárodný deň násilia na ženách. Čože? Jeho odstránenia. Aha. Ale do 25. novembra to je ešte koľko času? No vtedy ešte nie jedna ženička o našom okrese schytá dobu. Kres popuľu. Burka. Nie. Skajka, zorganizujeme 23. mája. To je čo? No, veď to je svetový deň korytnačiek. Tam si prídeš na svoje. Aj ty, aj tvoja mamička, aj Bežná, aj Ruženka. A dosť. Teda Ruženka má úplne iný deň. Nie. Zorganizujeme svetový deň kvetov. Tak, a basta. Kvetov. Áno. To vymyslela moja Ruženka. Áno.